Čaute, Jozef, power-sport.sk, stojí to aj na tričku. Prinášam ďalší diel silných zaujímavostí. Po dlhej dobe vyzeralo to, že to zomrelo spolu s celým mojim kanálom, ale som späť a chrlím tam tie videá. Dúfam, že sa to nejak zase uchytí a ľudia to budú sledovať, budú to chcieť sledovať a budem prinášať nejaké kvalitné informácie. A uvidíme, čo bude v budúcnosti. Tieto silné zaujímavosti budú naozaj len občasník, pretože aj vďaka pandémii sa toho až tak toľko nedeje, však áno. A musí ma to naozaj zaujať, aby som o tom chcel vôbec porozprávať, niečo povedať. Dobre, poďme teda na to, o čom bude toto video, alebo už to asi aj z nadpisu viete. Ukrajina 2020 december. Petr Petráš ide na Ukrajinu, nikto nič nevie, čo sa tam bude diať a zrazu Peter súťaží a pridáva videá svojich pokusov. Na tejto súťaži sa mu podarilo stanoviť nový rekord v RAW silovom trojboji v bandážach na kolena. Navýšil ten rekord do neuveriteľných 70,5 kg na neuveriteľnú váhu 1160 kg. Čo je... sa mi hlava točí len myslieť na toto číslo. Je to brutálne číslo, ale nebudem to obkecávať, poďme si pozrieť videá jeho pokusov. Takže poďme na to, púšťame. Prvý drep 425 kg, treba ísť ten prvý pokus na istotu, aspoň teda niektorý raz ja túto myšlienku. A pozrime sa na to. Bum, ľahké. Také by vstal zo stoličky doma, z gauča. Druhý pokus 460. Lahučke, bohužiaľ ten pokus nebol uznaný a posledný pokus navýšil o 10 kg a pozrime sa na to. Poď Peťo, poď. Bum. Ľahký grind, ale je to tam, je to tam. Uznaný rekord, potlesk. Bench press 270. Bolo moc ľahké, to bolo moc ľahké. 280. Jak ten predošli. To bola stále len rozcvička toto iba. 290 kg. Bum. A je to tam. Serema, že ja to ani nepotiahnem na mŕtvom ťahu teraz. A mŕtvý ťah máme iba posledný pokus 400 kg. Je tam. Nebolo to najľahšie, ale je to tam. Je to tam. Krásne zapísaný trojboj, ako som povedal. 1160 kg. Není o čom. Není o čom. Ale čo sa teraz pár dní dozadu nestalo... Potom ako Petrovi sa podarilo stanoviť tento sveťák, bol mu v petách Daniel Bell, americký pretekár, ktorého som mal teda možnosť stretnúť aj osobne v roku 2015, keď som bol v USA na majstrovstvách sveta federácie VUAP. Musím povedať, že vtedy mal veľmi ťažké problémy prejsť cez drep, pretože drepoval na tej súťaži veľmi plitko. Teraz na tomto videu bude ten pohľad taký spredu, takže je veľmi ťažké hodnotiť a ani sa o to nebudem pokúšať, aká je tam tá hĺbka na tom drepe. Bolo to uznané, čiže není o čom, stanovil nový svetový rekord, ale predbieham. Ešte predtým, než pustím Dana Bella, ešte by som rád povedal, teda, že Peter Petráš mal na tejto súťaži bandáže, samozrejme od powersport.sk. Na zapestiach mal Convict Pro 90 cm, stále mám Convict Pro s kladom, sú k dispozícii na e-shope, ale sú to Convict Pro All Black. Sú to tie isté bandáže, rovnaká tvrdosť materiálu, len teda iný vzor, nie sú prúškované, ale sú celé čierne. Na kolenách mal taktiež moje bandáže 4 XTR. Sú to veľmi, veľmi brutálne tvrdé bandáže, ktoré mám na e-shope ako vypredané. Ale stále sú k dispozícii pre nejakých masochistov. Mám tam myslím, že nejaké 3 páry. Pokiaľ mi nenapíše Peter, že ich chce, čo mu ich s radosťou kľudne zasponzorujem, aj všetky 3 páry, ak by ich chcel a plánuje teda súťažiť a stanoviť zase nejaké nové rekordy. Prečo nie? Rád ho podporím. Peter je vynikajúci človek aj s manželkou. Obidvaja sú to super ľudia. Veľmi príjemný, skromný. Nemám o čom, takýchto ľudí mám veľmi rád, sú mi veľmi blízky a
Ak táto pandémia pominie, dúfam, že budem mať možnosť sa s Petrom ešte niekedy stretnúť a osobne porozprávať, prípadne natočiť s ním nejaké video, ak sa bude dať. No, ale poďme ďalej, poďme k Danovi Belovi, ktorý teraz pár dní dozadu prekonal Petra o 22,5 kg. Poďme si pozrieť jeho videá. OK, púšťame. A poďme na to. Dreb 465 kg základ. Dan sa nešetrí, ten nejde na istotu až tak ako Peter. Prvý základný pokus. A bum. Lahučke. Ako hovorím, je ten úhol spredu. Až ťažko hodnotiť tie hĺbky. 487,5 kg. Bum. Už to nebolo také ľahké, ale tento Dan to je taký caveman. Vyšiel z jaskyne s kijakom a išiel rovno drepovať, postaviť po tučinku pol tony. Pol tony na drep, to už láme kosti, to už je bolesť. A je to tam? Je to tam. Bench pre 250 kg. Lahučko, lahučko. Tento bench im chalanom ide obi dvom neuveriteľne. 267,5. A my si dávajú tieto polovičné 272,5 kg. Lebo oni trénujú v librách a potom sú z toho trošku zmetení, keď majú v kilách. 390 kg na mŕtvy ťah. Jak nič. 410. Ľahké. A zapotácal sa. Mis, škoda. Posledný pokus 410 opakuje. Je to tam, nebolo to úplne čisté, až tak sa mi to nepáčilo, neviem, som si istý, či tam nebol pokles, ale uznané. A má to doma. 1182,5 kg totál RAW v bandážach na kolena. Dan Bell taktiež vlastní rekord v návlekoch na kolena, ktorý teraz takto z hlavy vôbec neviem, akú má hodnotu. A teda dúfam, že Peter už teraz rozmýšľa, ako prekoná Dana a zoberie mu tento rekord opäť späť. Uvidíme, či sa ešte niekto z týchto najsilnejších neprimotá nejak do celého tohto mixu, do tohto súboju týchto dvoch velikánov silového trojboja powerliftingu. A uvidíme, čo nám prinesie zajtrajšok alebo tento rok a či nám vôbec niečo prinesie. S tou situáciou, aká tu je, neviem, v iných krajinách, aké majú možnosti trénovať a posúvať tieto rekordy. Čiže, ťažko povedať, to by bolo asi všetko, čo by som k týmto dvom pánom, týmto dvom velikánom powerliftingu chcel teraz v tomto videu povedať. Není čo dodať, sú to tí najsilnejší páni z najsilnejších. Ďalšie videá, ako som povedal, uvidíme. Bude to občasník. Ak bude o čom, tak rád natočím a pozdielam. Ak nie, tak nie. Ale pridávam ďalšie videá o iných veciach, o iných témach. Ponúkam iné informácie. A to bude asi teda všetko. Nezabudnite like, subscribe a kliknite aj na zvonček, aby ste boli informovaní, ak budem pridávať nejaké nové videá, čo teraz robím asi, že každý deň. Takže vidíme sa, počujeme sa. Zase niekedy na budúce. Ďakujem za pozornosť. Čaute.